poďme. Poďme, moji zlatí, poďte. Opatrne. Húrka, si normálny? Toľko si zoberieš kravíc, že potom nevidíš na cestu. No. Všetko, ja mám viac. Ale ja som Húrku nechválil, to som ho hanil. Balážiková, chcete, aby vás seklo a ja budem zodpovedný za váš pracovný úraz? Veď tie krabice sú úplne lahunké. Úplne, au. A že či nie sú to tie krabice také ľahké za to, že to ten tovar už je v nich taký opotrebovaný, hej, alebo co? Nie, to sa nám len zdá, že je také ľahké, pretože sme sa do toho zelánom pustili a teraz si zaslúžime nielen oddych, ale aj občerstvenie. Ale ja keď tie krabice vidím, mne normálne chytá taká vianočná nálada. Očúvajte, fízli, veľce pekne ste to ponosili. Čo si dáte? Mne dve punče. Ja si dám grok. Ja by som začal zjedol. A ja si dám grok. A Miňko, neotvoríme nejakú z tých krabíc. Mňa veľmi zaujíma, čo je vo vnútri. Ty vieš, čo je vo vnútri? Neviem ti to takto z hlavy povedať, ale určite nejaké chutné vecičky. Tak jedno, otvorme a sa pozrime. Nie, pozrieme sa až po večeri. Tak sa to robí, Eva. Ale pozrieme sa teraz. Ja sa nevydržím. Tak sa pozrieme. Tejto je... Nič. To čo je? A to je nejaká pokazená. Ukáž to. Tá je Dajte, to čo má znamená? A tejto, tejto bude malá, bude dobrá a bude niečo tam bude niečo krásne. Nič. Miňo, to čo je? No ale to nemôže tak byť, že to je charita. To je my na jednej medzinárodnej misii, jak sme také charitatívne balíčky vyžreli domácemu obyvateľstvu konzervy z nich, tak sme im tam potom naboleli aspoň suchý chleba, hej? To čo sú za ľudia? Charita pre deti a prázdne krabice? Počúvajte ma, Fízli, prosím vás, choďte preč, chce sa mi plakať. Nie. Minko. Buď chlap. Poďme. Nie. Poďme, Boborovský. No tak, poďte. Nič, Verko. Upokoj sa. No nič. To bude nič. V poriadku. Nič, moja, poď. Nechaj. Minko. Nechajme ho. Potrebuje byť sám. Arpi, počúvaj ma. Ty si ma teda porádne naštval. Čo? To čo bolo s tým kamiónom? Čo? Ale však v tom kamióne sú prázdne krabice. A za čo ja teraz kúpim deťom tú charitu? Čo? Vieš, čo si mi ty? Ty si mi pokazil celé Vánoce. Puj! Svina jedna hnusná smrľava.